Dobrý deň, dámy a pánovia, a dneska si tu zahrajeme Roblox Dusty Trip. Teraz tu začíname. Ja už som to jedenkrát hral, ale úplne som to celkom zabudol. Takže otvoríme a tu máme auto a myslím si, že teraz to musíme postaviť celé. Takže toto sem asi máme dať. Tak, to vyzerá dobre. Tu je motor. Tak ten sa bude hodiť. Tak hodíme to sem. Tak, máme to tu. Teraz zoberiem jedno svetlo. A hodíme ho sem. Tak, ale tu máme ešte jedno. To sa sem bude hodiť. Máme to. A hodíme, prečo spadl. Tak, a hodíme ho sem. Takže ho dáme sem. Teraz pôjdeme sem. Tak. Chytíme toto. A myslím si, že by to malo sem pasovať. Áno, pasuje to. Alebo aj nie. Tak to asi úplne nepasuje. Asi to úplne nepasuje. Neviem, čo sa s tým teraz stalo, ale dúfam, že to bude fungovať. Takže skúsim zdvihnúť toto koleso. Dáme ho sem. Prečo sa to takto buguje? Takto musíme nejak vypáčiť. Hop. Hop. Dal som to preč. Teraz by to malo byť už v pohode. Takže ja tu zoberiem ešte toto koleso. To hodím sem. Ešte jedno. To hodíme napríklad sem. Ale ešte jedno nám chýba. Ale kde je? Aha, tu je. Tak ho zoberiem. A hodím ho sem. To už máme, teraz zoberiem tieto dvere a niekde ich hodím. Napríklad asi sem. To je super, to funguje. Teraz tieto dvere som zistil, že tam absolútne nepasujú. Je to nejaké divné, ale že to nepasuje, tak ja to tam ani nebudem skúšať dať. Zatvoríme. Teda dáme to tam, zoberiem ešte toto. To tam tiež hodím. Paráda. Zoberiem toto. To hodíme sem. A ešte niečo tu musíme dať. Tu niečo vidím. Chytím to. A hodíme to sem. Teraz ešte zoberiem toto. A hodím to sem. Ešte tu som niečo videl, to zoberiem a hodíme to sem dopredu. Dúfam, že sa to zase nebudne. To je v pohode. Takže ešte ideme sem a všetko to tu poberieme. Tak, toto hodím sem, toto zoberiem do ruky, tak toto sem dám. Ale ešte jedlo. Takže toto, to je batérka. Tak tá sa bude hodiť, ale vypnem ju. Nech tu zbytočne nesvieti a nevybije sa. Takže ju tam hodím. Ešte idem sem, zoberiem tento banán. Hodím to tam. A ešte som tu videl jablčko. To tiež zoberiem. A hodíme to tam. Máme to tam. Takže ja to zatvorím. Myslím si, že to máme už všetko. Takže teraz zoberiem kanister a natankujeme. Hodíme ten benzín. Poriadne to tam nalejeme. To máme. Takže to položím sem. Toto ešte takto zatvorím. A môžeme asi ísť.
Takže ja tu sadnem. Odbrzdené asi máme. Naštartujeme. A ideme. Wow. A naša cesta začína. To vyzerá dobre táto jazda zatiaľ. Takže tu je nejaký kameň. Ideme sem. Tu je nejaký dom. Dúfam, že tu nikto nie je. Ale zdalo sa mi, že tam niekto je. Takže radšej tu nebudem zastavovať, lebo toto by nemuselo byť úplne priateľské. Ja tu vidím zatiaľ úplne čistú cestu. Nikde nič nie je. Ja si to len idem v aute. Riadím tu úplne perfektne. Vidím nejaký strom, ktorý asi spadne. On asi spadol na cestu. No, spadol na cestu, ešte že som to stihol. Takže ideme sem. Tak. Jeli sme 600 metrov. A myslím si, že dnes by sme mohli dať tak 3 kilometre. To by bolo dobre. Uj, tu je väža, ale je tam nejaký nepriateľ. Takže bye bye. No samozrejme, no nie. Zhodili bombu, ale netrafili nás. My musíme okamžite ísť preč. Lebo to stále pípa, počujete to? Že on tu stále letie niekde? Ja ich tu ale nevidím. Tak, to nechápem. Ale už sme dali 1 kilometr. Čo toto je za búdku? Ja tu pribrzdím. Tu je nejaká búdka. Na čo to je dobré? Aha. Dobrý. Ale ja to tu úplne nepotrebujem. Tam môžeme niečo predať a na čo by som niečo predával. Hop. Pokračujeme radšej v ceste. Papadam. Ja tu vidím asi hviezdy. Wow, ale ja som brzdil. Takže tam dáme plyn. Ideme úplne najrychlejšie, ako sa dá. Úplne, že najrychlejšie. A práve sme dali 1500 metrov. 1,5 kilometra. Takže ideme ďalej. Zatiaľ tu zase to trošku pípalo. Ale našťastie je to preč. To je zase nejaká búdka. Alebo čo to je? Hop. Zase niečo na predaj tentokrát. Nebúra. To bol náraz. Ale ideme ďalej. Plyn. A asi dáme teraz 2 kilometre. Poď. Ideme ešte 100 metrov. No, to je svetla. Ja nič nevidím. Wow. A už niečo... No. Úplne veľmi toho nevidím. Wow, blesky. A toto je úplne na nič. Dúfam, že som... Tu sú hromné blesky. Takže musíme toto rýchlo prejsť. Nie! Čo sa to stalo s našim autom? Prevrátilo sa? Nie, ja som na zlej ceste. Ja idem späť, ale my musíme ísť týmto smerom. Wow, tu blesky. Tu sme na Slovensku, v Tatrách. Čo tu spieva niekto hymnu? Napríklad to Vojská hromá divo bijú, alebo čo? A my tu nie sme na Tatrách. Wow, ale to sú riadne šupy.
Ale ideme už 80, takže dúfam, že prejdeme túto búrku, lebo to nie je najlepšie. Dali sme to, prešli sme cez túto búrku. Ja som sa bál, že keď sme sa prevrátili, že už bude koniec. Ale už za chvíľu dáme tie 3 kilometre. 3 kiláčky už budú za nami. Ja tu idem 80. Je nejaká benzínka. To je jedno asi. Ideme ďalej. Tak. A tu za chvíľu už dáme tie 3 kilometre. Už máme 2800 metrov. Nie. Tento strom poznávam, to si ešte pamätám. Nie, to je odmen za 3 kilometre. Dobrá odmena teda. To nie je absolútne odmena. Tak teraz sa musíme rýchlo prejsť. Poď. Dali sme to. Ale dali sme 3 kilometre, tak ja tu ešte prejdem. Tak. Tu už to asi stačí. Takže ja to zastavím. Dáme ručnú. A zastavíme náš motor, ja vystúpim, dám si banán, lebo som na ňu dostal veľkú chuť. Poď sem. Tak. A jablčko ešte. No, ja ho chcem zjesť. Tak. Ale myslím si, že dneska sme to stihli už veľmi veľa. Dali sme 3250 metrov s týmto autom. Keď sa vám toto video páčilo, určite dajte like na video, odber, pekný komentár. S vami bol pán T a dovidenia.